bodka. Takže ten vidí bodka, a je to i na tabulke. Jej, áno, sorry. Keď to je bodka, tak to je tá bodka a dal som to tak, aby keď to bola bodka. Aha. Chápeš? Podľa mňa to bude takto, akože jedno slovo v kruhu. Tak, rýchlo, a skočíte na mě ze šlamu. A jak?